Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť našu jedinečnú polohovateľnú lavicu z dielne Forward Fitness, ktorú vyrábame v našej vlastnej dielni na Slovensku. Jedinečná je práve tým, že ako ju vidíte, tak celá nepoužíva žiadne plastové súčasti. Rovnako ako na nožičkách, tak aj na celej konštrukcii nenájdete jedinú plastovú súčasť, vďaka čomu vám pri aj intenzívnom používaní alebo povedzme trošku bezohľadnom používaní nič z nej neodpadne. Je celá vyrobená z 5 mm hrubého masívneho plechu, vyrezávaná na CNC lasery a ohýbaná na CNC ohraňovacom lise, vďaka čomu sú jednotlivé presnosti veľmi nízke alebo vysoké. Polstrovanie lavice je uchytené pomocou integrovaných matíc a skrutiek s metrickým závitom, vďaka čomu je polstrovanie naozaj veľmi pevne pripnuté ku konštrukcii. Čiže aj pri častom povedzme prenášaní a chytaní za polstrovanie není šanca, aby sa to nejakým spôsobom odtrhlo. V polstrovaní používame dosky z preglejky, nie z drevotriesky, vďaka čomu opäť zvyšujeme pevnosť a odolnosť tejto lavice. Konštrukcia, ako som hovoril, je dômyselne navrhnutá tak, aby výška lavice dodržiavala štandard Medzinárodnej trojbojárskej asociácie a šírka polstrovania je takisto 30 cm, čo je v medziach Medzinárodnej trojbojárskej asociácie. Vďaka tomu, že lavica ako taká je pomerne masívna a trošku ťažšia, je s ňou manipulácia v rukách trošku nepohodlnejšia a preto sme integrovali aj madlo a kolieska na ľahšiu manipuláciu. Či naozaj jednou rukou dokáže človek lavicu zdvihnúť a manipulovať s ňou. Jednotlivé uhly nastavenia sú naozaj presné a naozaj bez problémov dokážete lavicu dostať do tej polohy, do ktorej potrebujete. Rovnako tak predný sedák. Vzdialenosť medzi jednotlivými polstrovaniami je naozaj minimálna práve preto, aby sme zvýšili komfort cvičiaceho na tejto lavici. Polstrovanie lavice je teda tvorené z tvrdej peny a z mäkšej peny a povrch lavice tvorí špeciálna vysokoodolná koženka, ktorá má odolnosť až 320 000 cyklov a čím sa radí do používania v intenzívnych priestoroch.